Ja si myslím, že pocity sú dobré. Myslím si aj to, že celý zápas sme boli lepším družstvom, že sme diktovali tempo toho zápasu. Aj keď super sa podarilo sem tam znížiť na rozdiel 2-3 gólov. A skutočne dievčatá bojovali, že nenehali na náhodu nič, čo na hrysku bolo. Ja som vás včera videla, že ste sa boli pozrieť na ten prvý semifinálový zápas, keď vyhrala Šala s Partizanským. Na čo ste možno konkrétne upozorňovali svoje hráčky, na čo si majú dávať? Tak z toho zápasu včera na nič úplne, to nebol zápas o ničom, ale my sme tam hrali posledný ligový zápas, keď sme o 3 prehrali, takže sme presne vedeli, čo je treba pri presilovkách brániť, pri oslabení, aj sme videli, kde treba útočné akcie zakončovať. Takže ja si myslím, že super, sme mali tak dobre zmapovaného.